Takže čau tě lidi, jsem tu Edumíš a je tu se mnou Hamuši a vítáme vás u dalšího videa. A dneska hráme tento Garry's Mod a tu po mně stále nějaký dement. Aha, dobré. A já vás zdravím, Budia. Ano, to je Hamušinko. Já jsem taky kusel tichší, přijde. Tak vy moc poznáte. Tu máš za to ty buzerant, ty nebudeš do mě střílet. Ratata! Jeba, hned má rozbil někdo. Ty jsi ma zabil! Ty traitor! Ano. Nikomu to nepíš. Ještě z toho budou problémy. Na někdo reportor. Ježiš, já nemůžem písať. Chodte do prdele, že má report dnešky ty kokos, keď jej do mňa strieľaš, boje. Já viem písať. No ty, ale já jsem spectator. OK, keby ste náhodou nevedeli, o čo tu ide, tak vlastně jsme skupinka teroristů. Presne tam. Ty vole, máme skupinka teroristů a vlastně máme tu zradcov medzi sebou. A to jsou ty traitory. No. A teraz Tamagoči ma zradil. Tamagočinko. Napchal som mu moju M4-ku do ksichtu. Ja ťa len spektajtovať. Pre tebou bude teraz. Ne, choď von z baraku. Tak, a choď rovno. Ne tam. Choď na... Ježiš Maria. Dobre. Tak, rovno. Vidím ho. Choď. Ratatatatatatatata. Ratatatatata. Presne to. Zabil som ho. A ešte je tam jeden. Za tebou bude. Za tebou. Choď na poschode. Na poschode. Tak, a teraz ho tam... Vidím ho, vidím. Jo. Dobre. Pre tebou! Ratata! Ja ho nezabijem, ja som... Poď, poď! Ja som hrozný vstrieľaný. Oh, traitors win! Ratat... Niekto ma zabil. Ten no nie. Ale ten traitor bol... To bol traitor. Prečo si išiel na traitora? Počkať. Ja neviem, ako... Však traitory vyhrali a on žije. Ale počká, koľko je tu traitorov? Ja neviem. Tak veď zvyklo bývať len jeden traitor. Ne, vie ich viacej, vždycky. To aspoň myslím. Ja mám rýchlo palnu. Hej! Počká, ja si musím vypnúť, ospravedlňujem sa ľudia. To ticho. Ticho na nezapnutenie. Ne, nerozbiješ ma ty čur! Ježiš, on ma rozbil! Pripomínam, v mojich videách sa nenadáva. Au! Niekto do mňa začal strieľať a ja sa ich bojím. Ratata! Už som ho zabil. Počkaj, ja som traitor. Ty si traitor? No už nie. A ja som bol traitor a nedal som to. Lebo ma dvore tu rozmaširoval rotača. He didn't random kill me. Tam tak. Počkaj, ale neviem prečo, ale ja proste zabijam každého, koho sa mi chce. A proste, prečo nie? Prečo nie, no áno, lenže, keď môžeš, ale... Lenže sú tu nejaké lampky, teraz ako pred chvíľom, do mňa strieľa borec a potom keď ho zabijem, tak plače týle. To už sme, aké by sme boli narastu, ty kokos. Tež, niekto je moc hustý v čete, keď mu poviem, že ťa dojdem vykradnúť, tak je hustý. Ale jak tam dojdem, tak mi píše do komentárov potom, že som ho vykradol, že mi dáva deodber. Nejde tu si mi obrela. No počkať, teba odberajú taký kúsok, že takí ľudia. Áno, bohužiaľ. No mňa neodberá skoro nikto. Ja som na to kúsok horšie. Akože viete, kúsok rozdiel, ty máš už koľko, skoro 700 odberateľov? Skoro, ja mám 715. No, my sme včera dosiahli 25. No však ale to len kvôli mne, vieš ako, lebo Dave je populárny. Áno. Dave rapper. Takže budete mať popisku, tak nezabudnite dať Hamušimu deodber. Aký to odber? Ne, pomýlil som sa, odbery, viete ako, Hamuš je dobrý chlapček. Ej, už mám aj 5-7-ničku. Aj 4-ku máme. Ja ťa idem nájsť a potom všetkých zabijeme, čo ty na to. Ja som sa niekde zakempil, ja si počkám. Tamagoči, čau, servus. Čau, ja som Innocent. Ja tiež. Dobre, ak bieš náhodou traitor, to ma prosím nezabij. Neboj sa, teraz nesom. Bacha, tu niekto ide, niekto sem ide, hej. Zabijem ho. Ní. Zabijeme ho, poď. Dobre. Počka, on bol traitor. My sme zabili dvoch traitorov, high five. Ej.
úplne, preto ja som prestal dávať polhodinové videá, ak som dával. Lebo keď si kúkneš, tak ja kedysi ešte keď som mával Let's Pláže z Minecraftu, čož mi hejtovali detičky, tak boli polhodinové až 40 minút, lebo dôvod proste, aby som vysvetlil tie mody, ak fungujú a blbosti, tak proste na to mi 15 minút nestačilo. Jo, som innocent. No, a tak, sú traja traitor. No. Ne, ne, zabijem, prosím. Týka Halek, to je medzi nimi. Dobre, ja to nezabijem. Prosím, ne. Ani ja nebudem teba, ak ty nebudeš mňa. Čo mám asi, ja mám... Počkaj, ja mám asi voice chat nastavený na shift. A počkaj, to sa mi neľúbi vôbec. Toto sa mi neľúbi vôbec, ľudia. Ja som sa takde zakempil, vej. Všade sa tu rozbíja okolo mňa. Jo, už náš Mr. Detektív našiel už nejaké telo. To není good. Granada! Apply, okej. Okay. Ja nemôžem sprintovať. Dobre. To lebo ja mám na shifte nastavený voice chat. Netuším prečo. Však to ale nešprintuješ. No, shiftom. Ale ne, tu nešprintuješ. Ne, gears mode nešprintuješ. Ako tuto na TTTčku nešprintuješ. Koko, neďaleko mňa tu niekoho zabili, opra, ja sa bojím. Počúvaj, už ste... Borec, tam je borec. Len, už si len štyria. Prepáč, budem ťa musieť zabiť. Ne, nezabijaj ma. Dobre, no tak, prídem, že akože čau, high five. Ty kokos! Ja. To jak vedel? Toto čo bolo? Borec, ja tam stojím na mieste, on dojde, pff, headshot. Vole. To kamarát, čo dáme za mapu? Dajme school day, pretože my sme všetci školačkovia. A dobre. TTT, school day. V. To je dajú. Ľudia. Skapal som to jedno. Pre informáciu, tuto pán Dumíš bude v našej nedelnej debate. Naozaj? Počúvaj. Niektorí ľudia ako ja presadzujú Skype. Na to tvoje DS-ko ti serú. Tak a lenže ja Skype nepresadzujem, pretože Windows 8. Jo, a som traitor! Ešte som zase veri. Dobre, už som. Ja už aj. Ničega, počka, tak jak ťa späť? Ty kokos, ja mám zaplý voice chat, to čo je? Hej bro. Dumíš, mám ťa. Neviem ťa sledovať z prvej osoby. Ne, to sa nedá. Myši, čo si zbierajú náš? Lens flare! Run, bitch! Oh my god. Stop following me, magic! No. Telling you, magic! Tam mám traitora, vidíte, čo je friend. Boj, ja som takde v... Ja som takde v kanáli, ty boje, ani nevím, kde boje. Ty do pozadia nedomáš jedno ani hudbu. Haló? Sorry, musel som si vypnúť voice chat. Dobre. Pretože... Povedz mi, prosím ťa, kde sú? Počkaj, si traitor, čo? Áno. Jeden je na schodoch. Pane, čo dejte? Druhý sa navzájom zabíjajú. Tretí sa volá Can't Stay Idiot. Dobre, nie, počkaj, to je jeho prezivka. Druhý je vonka. Vonka sú dvoja. No dobre, povedz mi, jak sa dostať vonka. Á, rebrík! Po svojej pravici máš rebrík. Lag. Ty vole, to sa dobre lagovalo. A pred sebou máš akurát ľudí. Tu sa bojovalo najviac, takže tu vidíš... No počuj, krvi. No. Stopy krvi. Dojdeš, ratata, do všetkých. No, do hedy, zapáľ mu pekne. Oh. Videl ťa. Zabijaj toho. Pekne. Za tebou. Ty kokos! Pre tu náš profesionálny pán Dumíš. Ty vole, mne hneďka, hneď jak ma zabil, mi vybehlo, že či ma random zabil, vole. A ja že ne, nezabil ma, vole, som bol traitor, však ako nejsem debil, že ty vole mu ho nahlasím, ty kokos. Sice som niekedy poriadný akože zákerný chlapček, ale... Ja som čestný občan Slovenskej republiky. Pre niektorých som ja čestný občan Maďarskej republiky a preto neznášam tých, čo to povedali. Čo sa krá? Ja som vyhodil môj stairskou. Jo, som innocent.
Tiež? To je pri sebe, lebo ja mám... Tak počkať, chvíľku. Chvíľku mi dajte ľudia, nekrište. A ne, pôjde. Dajme... Ja berem scouta a idem snipiť voje. A koľko chceš snipiť, keď si innocent? Prečo ne, voje? Dobre no. Nejdeme riešiť túto Dumišovú logiku, lebo toto je téma na 2 dni. Kaď... Tamagoči, čau, ja som tuto! Poď ku mne, náskoma! Môžem sa opýtať, ako si sa tam dostal? Tade to, musíš ísť dole, tuto dole musíš ísť a tam je rebrík. Alebo skús preskočiť. Nejde, idem po schodoch, ako čestný občan. Jo, čestný občan, skončíš dole. Tu sa tu. Kde vidíš ten rebrík? Tuto, musíš ísť pozdĺž tieto. Vidím. Kamo! Tuto mi týpka zabili, vole. Detektív, ty vole, teba zabil detektív! Co to je? Random kill? Ne, ja som to vypol. Kamo, ten detektív je random killer. Kamo, zabil dvoch innocentov, to je kokos. To je kokos. To je proste kokos. Jaký detektív? O čom točíš sa? Však on bol detektív. A kto je detektív? Však kuchni si, že má modrý krúžok okolo seba. Detektív zistuje a nahľada traitorov. On má práva. A vlastne keď nájde mŕtvolu, tak vlastne môže zobrať z nej DNA a môže nájsť toho typka, čo ho zabil. Štvorku, no Battlefront som si skúpil, no dobre. Ale... Ja idem zase na tú strechu. No ja už tam som. Niekto si tu zabudol brokovnicu. Počkaj. No ja mám makačko? Čo to diskoval? I don't know. Diskom bobulátor. Bobulátor! Je to taký granátik, ktorý keď hodíš, tak vybuchne. Hej, čo si? Čo si? Tak, ja som innocent. Mňa... Mňa nerad zabiť. Nerad zabiť teba? Áno. Je tu niekto? Pomoc! Chce ma zabiť? Nie, teba zabiť. Hej, kamo, zabij ho! Ja som kľavý jak rezeň vo vani. Počkaj, on bol innocent. A ja som bol traitor! A ja som išiel po tebe. Pokiaľ ja viem, že traitory oni môžu zabíjať. Ale títo chlapci sú trapní ako rezne vo vani. Sú trapní ako dva rezne vo vani. Ja mám pred sebou teraz asi nejakého typka. Ako vyhazujú? Au! To si bol ty? No, niekto ma strelil do ryti. A bolelo to. Môžem povedať. Nevieš, ak sa vyhazujú veci? Lebo blízko trefujú. O, ja som naspravoval niečo. Poď sa pozrieť. To si ty? Ne, ne, ja som na strche zase. Ne. Lak. Si traitor? Lak, lalalala, ne, ja som innocent. No, som mŕtvy. Zabil som ťa. You were killed by... Tudíš. Vieš čo? Skáp. Ty si bol traitor, čo? No. Ne. Zabíjam ich? Ty už mám 3 reporty, vole. Tak dva. No, dávam mi docela šušňa. Just bandu miš tu. Ej. Počuj, ja sa tu akože krásne skriem v bazéniku. Spravím si tu akože tajíček a vy si tam hrajte. Čau, nestrieľaj. Ja byť dobrý človek. Jo, poď za mnou. Nestrieľaj, vole! Ne, Tamagoči! To! Zabil! Ty si vole! Ty si ma zabil? Čo? Nie! Kto to bol? Ja som myslel, že ty si Nezro. To. A počkaj, ty si bol traitor? Jo, bol. Ty nie? Ja som myslel, že ty áno. Ne, však ja som ťa zapýtal, že si traitor a ty... Ne, ne, ja som innocent. Na budúce sa ti na to vyserem a na tých nehedu. Dobre, ja som teraz zase v kanalizačných potrubiach. Podobne. Počkať, pokiaľ ťa nájdem. Zuby si budeš zo zemi zbierať. Áo, slej! Ma to zabilo, boje. Čo to je, ty vole?
dementi, ty kokos tu hrajú, vole. Nepáči sa im random kill, no tak prestaňte strieľať do, ty vole, prestaňte zbytočne strieľať, tak vás nebudem zabíjať, no tak keď ho nevoje tam akačkon sunda nejakého typka, tak ja ho sundám logicky, ne? Tak, nejaká rad z mapa, ty vole. Rád som nemal rád, keď som hrával ešte Swordsko. Talentu nemám rád. Toto je čo za bullshit, môžem zabiť detektíva. Môžeš, keď si to je to, aj keď nejsi. Jo, to je tá Barbie mapa! Does he shoot? Natürlich! Ne, to je Barbie, nevím. To je dievčenský, ona izba. Dievčenská. No. Počkaj, ja som na nejakých... Toto je sakra. To je dievčenská izba, boj. Tamagoči, ty si na onom, ja som hore nad tebou. Nad tebou, hej bro, nad tebou. Tuto, na dverách, myslím. Lebo na po... No, na dverách. Nesraj po mne. Počkaj, z kde mám vedieť, že nie si Triton? Lebo som innocent. Naozaj? Ešte raz vysrel a dám ti headu. No tak už asi nie. RB. Random. Ako sa to píše? RDM. RDM. A čo to znamená? Random kill. Už ho niekto zabil. Dobre. Zabíjaj seba. Skoč, skoč. Počkaj, si kde? Dostal. Počkaj, what the fuck? Gentlemen! Ideš, teraz prebíja. Si mŕtvy. RDM. A si to zistil aj bez mňa, čo? Ja to budem reportovať, už budem taký hajzel. Keď oni reportujú všetko, ty vole. Ani aj to, že si traitor ťa redemnú, ty vole. Ale najlepšie sa zakempiť v tom Barbie dome. Počkaj, ale... Počkaj. Tak. Ja idem asi to... do Barbie domu. Ja sa bojím, Zeta. Ja to zabijú, aj keď je ešte len preparing. Né. Traitor. Jo, tiež? A ja som traitor. Dobre, tak ja zdrhám. Som za tebou, vedľa teba. Vidím, ty si spadol. Au. Hej, dobre, tu som. Sakra, zasa som spadol. Dobre. NEJO! Prečo mne to začalo reloadovať, ty veš, skoro som ho zabil. Zabi ho. To si ďalaš posledná. Skoro som ho zabil. Nesol ten najlepší hrát. A počkaj, on ťa nerandom killnul? Ne, ja som začal strieľať. Aha. Prečo začína strieľať vtedy, keď ťa nestrieľajú? Umíš? Jo, čo? Počúvaj, to aj ty máš, akože miesto kovbaru takú sekeru? Jo. Miesto kovbaru? Jo. Nie, ja mám kovbar normálny. Aha. No tak ja mám mod na sekeru. Dobre, čo si? No ja som traitor. Nechaj ma! Ty ja som tiež traitor. Počkaj, nie si. Neukazuje to. Ne? Nie si traitor? Ne! Ne, čo ti dá? Ty ja prežiť. Ty vole. Dobre ti. Ale ako som ťa dobre nahitoval, bro. No. Počkaj, teraz sa už len zabiť na tom blbom rebríku. Skoro si mi veril, ty vole. Kill all the cities. Toto budem editovať 3,5 dňa. Takže to vydám asi takhle zajtra. Škoda. Oni sú, ty si v šuflíku, oni, jeden je presne nad tebou. Vidím. A kropí do druhého. Jo, vyhrali ste. Ne, že ne. Ja som asi sám traitor. Ježiš, jak som vedel, že ty si traitor? No chod do... Ale kámo. Ja? Ne, tuto dement, bacha, ideš, ja ti tam na rebeku, bacha zo zadu! Zabij ho! Luck? To bol luck. Ľudia to videli, bol to luck. Zabijte ma, ľudia. A toto je pasná mapa. Hlavne ten memo. Ty kokos. Yeah. No tak asi se mnou netelefonuješ, voj. Ďač. Ja si vezmem augečko, ne augečko. To je štýlové, že vieš mieriť so zbraňami. Bo sa v cesku nedá. Toto je cesku.
Ja som detektív! Jo? Jo. Viem, koho zabiť. Čau. Ja strelaj! Ja som Innocent. Naozaj? Prisahám. Počkaj, ja si to zistím. Počkaj, počkaj. Ja si to zistím. No, no. Šťupni tú tvoj píšťaľ odo mňa. Kde si zmizol? Spadlo by to. Nie, spadlo. Banet Doomish for 4320 minút. No a vidíte tú logiku dnešných hráčov. No už si nemôžete ani zahrať bez toho, aby ste boli zabanovaní, lebo keď ste niekým na TeamSpeaku a on vám povie, že je traitor, tak to není pravda. To nemôže byť pravda. Nie, proste to pravda není. Neposlúchajte ho, že je traitor. To, že vás zabije, to je úplne jedno. Proste ho neposlúchajte. Chápete to? Dobre, dovidenia. Čus.